Hlásim sa s ďalšou knižnou recenziou. Včera som dočítala knihu Karen Duveovej Jí slušne s podtitulom Premýšľame o tom, čo jeme. Karen je nemecká autorka, takže na rozdiel od knihy predtým, čo som recenzovala, tak je to kniha, ktorá má viac faktografických informácií z našej Európy, hlavne z Nemecka. A ako môžete vidieť, tak spojednáva o biostrave, vegetariánstve, vegánstve a frutariánstve. Autorka sama všetky tieto spôsoby stravovania vyskúša. 2 mesiace sa stravuje len biostravou, 2 mesiace vegetariánsky, 4 mesiace vegánsky, pretože potrebovala viac času na ďalšie aspekty vegánstva, keďže to nie je len o strave. A posledné 2 mesiace sa stravuje frutariánsky. A v tejto knihe opisuje všetky tieto stravy a svoje zážitky. Nie je to nejaký návod na to, ako byť vegetariánom, ako byť vegánom, je to len také nejaké jej pozorovanie a vyjadrenie jej názoru. Bo ak jej nechutí vegánsky syr, tak to tu napíše. Ak sa jej zase páči nejaký vegánsky názor na svet a stotožní sa tam, tak tiež napíše všetko o tom. Takže v tejto knihe sú názory aj pre, aj proti, aj veci, s ktorými sa vie stotožniť vegán, vegetarián, ale aj veci, s ktorými sa vie stotožniť mäsožravec, keďže je to písané niekým, kto mäso je, z jeho experimentálneho pohľadu. Inšpiráciou pre tento experiment je vlastne jej priateľka Jiminy, ktorá nie je vegánka, vegetariánka, ale dá sa povedať reducetariánka, je mäso len niekoľkokrát do roka a chodí si loviť vlastné ryby. A Karen sa cíti voči nej eticky slabá, dá sa povedať, a vadí jej to, že Jiminy má v tomto etickom ohľade vždy nejak navrch, takže dáva to taký insight do toho, ako sa často cítia mäsožravci voči vegetariánom alebo vegánom, a ona sa takto cíti len voči človeku, ktorý sa snaží robiť niečo lepšie. A Karen má veľmi rada grillované kurčatá, ktoré si kupuje z grillu, ktoré si môžete byť isté, že boli veľmi neeticky chované, a to je taký ten začiatok ich debaty o tom, že biomeso, lepšie meso, preto sa začína táto kniha kapitolou o biomese. Ohľaduplný chov hospodárskych zvířat s cieľom táto zvířata pozdej zabít, v sobie skrýva hlboký rozpor. Respektuj síce právo zvířete na pohyb a čerstvý vzduch, zaistí mu vyhovujúci stanovište, kvalitný krmivo a umožní mu sociálne kontakty, hodí mu do výbiehu míček na hraní, ale jeho najzákladnejší potrebu, vôli k životu, proste ignorujú. Zavžiť zvíže do tesnej klece je podlé. Ovšem zabiť ho je v pořádku? A naopak, pokud nevienujeme pozornosť najvyššímu zájmu zvížete, jeho touze po živote, proč bychom sa mali zajímať o jeho druhoradé potreby? Pokud není zločinem zabíjení zvířat, proč by mělo byť zločinem jejich zavíraní do tesných prostorov, užezávaní ocasu nebo púlky zobáku? Jestliže je prase na svete pouze proto, že má byť pozdej zabito, proč bychom na ňem nevyskoušeli ešte pár léku nebo mu nevpálili niekoľk rán do hlavy? Pokud akceptuj jeho smrť, som schopná akceptovať už úplne všechno. Aj keď táto kniha obsahuje nejaké fakty o biochovoch a o týchto veciach, tak je to skôr len o tom zamýšľaní. Takže ak sa chcete dozvedieť niečo skutočne o biochovoch, tak toto nie je úplný zdroj informácií. Ale každopádne načítava to, že ak kupujete napríklad biomeso zo supermarketov, tak bio nie je ako bio. Nemôžete si predstavovať, že tie krávy boli na lúkach a boli chované naozaj voľne a prirodzene, ale tieto krávy boli len chované tak, že mali trochu lepšie podmienky, alebo boli len odchované na biostrave. To znamená, že boli lepšie stravované, ale to, že boli zabité v tom istom bytunku a mohli tiež rovnako trpieť, často biostrava z týchto konvenčných obchodov nepovie. Kapitoly knihy o vegetariánstve a vegánstve môžu byť takým dobrým zrkadlom aj pre nás vegetariánov a vegánov. Karen tu rieši to, že sa stretáva so svojou rodinou a začne im proste priedle vykladať o tom, ako hrozne sa určite malo to zviera, ktoré konzumuje jej rodina. A to je správanie, ktorému podlieha asi veľa vegetariánov a vegánov, a je to veľmi, veľmi zlé. A keď si to človek takto prečíta, tak
si to tak uvedomí, že nie, toto není tá cesta, ako zostať s rodinou priateľsky, ako ich niečomu inšpirovať. Nemôžete im to takto vyčítať. Takže niekedy Karen sa naozaj do toho ponorila a správa sa ako typický vegetarián alebo vegan a veľmi, veľmi otravne. V svojom bežnom živote Karen chová, tuším, dve mačky, nejaké sliepky, má konia, mulicu, rozmýšľa o tom, že ak má doma domáce sliepky, má jesť ich domáce vajíčka, premýšľa nad tým, že či má ďalej jazdiť na svojom koni, aké sedlo má používať, keďže všetko je z kože a tak ďalej. A myslím, že to sú problémy, ktoré rieši tiež veľa vegetariánov, vegánov, ktorí majú nejaké zvieratá. Skúša v tejto knihe stravovať aj svoje mačky vegánsky a mačky to moc nechceli. Chybou, ktorú možno autorka robí a na ktorú by som upozornila, ak budete túto knihu čítať, je to, že robí tak trochu unáhlené rozhodnutia v tom, že teraz sa dozvie, že kozmetika je testovaná na zvieratách alebo proste tieto veci a začne doma všetko vyhadzovať, rovnako svoje oblečenie bez rozmyslu, musím sa toho všetkého zbaviť, čo nemusíte vlastne robiť, ak už niečo vlastníte, tak to nemusíte hneď vyhadzovať, oveľa ekologickejšie je dovyužívať to a potom to niečím nahradiť, takže tu nás sa niekedy správa tiež ako taký nie veľmi premyslený vegetarián alebo vegán. A keď už je Karen v tejto vegánskej fáze, že rieši oblečenie a tieto veci, tak začne chodiť s ďalšími ľuďmi, s ďalšími vegánmi, s ktorými sa zoznámi aj na záchrany sliepok. Takže myslím, že sú tu dva opisy, ako prebieha záchrana sliepok, čo je podľa mňa celkom také prínosné, aby človek vedel, ako to funguje, že tí ľudia len tak tam nevpadnú, ale že je to pripravená akcia, kedy si dávajú pozor tiež na hygienu, majú obleky, majú rúšky, aby nejak ešte viac neuškodili tým zvieratám, čo sú tam. Takže je tu veľmi dobrý opis jednej záchrany z bežného chovu a aj záchrany z biochovu. Takže môžete tam aj vidieť trochu tieto podmienky, tak ako ich videla Karen. A to už teraz vlastne začínam zhrňovať také nejaké plusy alebo také nejaké veci, ktoré som si ja zapamätala z tejto knihy. A ďalšiu vec, ktorú som si najviac zapamätala z tejto knihy, je celkom fajn spracovaná kapitola o mlieku, čo spracovala vlastne vo vegánskych kapitolách, takže tam mlieko celkom dobre rozobrané a prečítam vám možno tiež nejaké úryvky z tejto kapitoly. Jan na žíkaní kráv veľmi dobre zná. Dříve totiž sám provozoval mliekarenské hospodářství. Telata na jeho statku smiela zústať 2 týdny u matky. A když je pak oba oddelili, kráva bučala žalem a hľadala své tele, ktoré jej nažíkavie odpovídalo. Pak zase volalo tele a kráva mu odpovídala ze své stáje. Slyšeli sme to až do domu, až do hluboké noci. A když je tele odebráno hned po narození, kráva potom netrpí? Ptám se. Pak, trpí tiše, žíka Jan. Jak by ho taky mohla volat, když ho nezná? A počas celého roku tohto experimentovania bola Karen aj pod lekárskym dozorom, takže chodila pravidelne na lekárske prehliadky a na krvné testy, takže koho zaujíma okrem tej, dá sa povedať, filozofickej, etickej, environmentálnej časti tejto knihy a niečo zdravotné, tak to tam rieši tiež. Nie nejak, akože odborne fakt to nie je návod, ale môžete si byť aspoň istý, že teda sledovala aj svoj zdravotný stav, pretože mala samozrejme nejaké svoje zdravotné problémy a je tam napísaný ten vývoj týchto zdravotných problémov a potom samozrejme sledovala svoju váhu, kde pribrala, na akej strave, na ktorej strave schudla, na ktorej schudla najviac, to si môžete tipnúť, na ktorej z týchto štyroch sa dá pribrať a na ktorej sa dá najviac schudnúť. Takže je tam aj tento zdravotný aspekt, ale naozaj to nie je nejaký návod na to, že ako jesť. Možno až na to frutariánstvo, to bola podľa mňa taká najslabšia kapitola, pretože to nebolo ani že roztrava, to bolo len frutariánstvo, takže to bolo aj varené frutariánstvo. Celkovo som nepochopila nejaké tie pravidlá, potom tam spomínala aj bretariánstvo a rôznych veľmi zvláštnych ľudí. Našťastie vždy, ak tam mala povedané niečo o bretariánoch, tak tam mala aj protinázor, takže to našťastie nie je nejaká propagácia tejto stravy a hovorila aj o tých ľuďoch, ktorí zomreli kvôli bretariánstvu a potom už samozrejme, keď to bolo bretariánstvo, tak už som zaoberala aj nejakým tým náboženstvom. A je tam naozaj veľa filozofie, veľa príjemných úvah aj o ľudskej inteligencii napríklad, čo mám tiež založené ako celkom prínosné myšlienky, alebo veľakrát človek počuje, že my sme proste vrchol ľudstva, najinteligentnejšie, my si teda môžeme robiť čokoľvek, takže rozoberá tam aj tento argument, ak by ste potrebovali k tomu nejaký záložný zdroj. Zhrnula by som to tak, že sa mi to celkom ľahko čítalo. Niektoré pasáže neboli až tak
záživne písané, není to nejaká fakt dobre napísaná kniha, že by som z toho odpadla, ale niekedy sa snažila byť autorka veľmi vtipná, ak sa vám trafí do humoru, tak sa môžete aj veľmi zasmieť, ja som sa teda nejak moc nesmiala, ale snažila sa byť veľmi vtipná, takže to je tiež pozitívum, ale niekedy ešte na začiatku knihy mala celkom také poznámky mesožavecké a bolo to, niekedy sa mi zdala veľmi otravná. Naozaj, to je môj osobný asi problém, že niekedy ma jej osobnosť v tejto knihe dosť otravovala, takže sme si osobnostne až tak úplne možno nesadli, ale každopádne som to mala prečítané vlastne za pár dní, keď som sa na to sústredila, to čítanie, takže je to ľahšie čítanie, ale tiež som preskakovala pár strán, kde boli príliš detailné opisy nejakého zabíjania zvierat, ale takých strán je tam fakt málo, takže sa mi to stalo možno dvakrát, takže to nebude tiež nejaký dramatický šok pre vás. Takže ak vás baví čítanie o skúsenostiach nejakých iných ľudí, čo mňa úplne nenadchýna, ale dokážem to prečítať, tak sa to vám táto kniha bude páčiť. A teda na konci knihy sa dozviete, že čo z toho vlastne dá autorka do praxi po tomto ročnom experimente. Či bude teraz len na biostrave, alebo sa bude snažiť byť vegetariánka, vegánka alebo frutariánka. Nebudem vám to prezrádzať, ale dozviete sa to, keď si to prečítate. A mnohí z vás ste mi písali, že neviete už zohnať ich zvířata. A naozaj ona sa veľmi rýchlo vypredala za 2 roky, odkedy prešla prekladom. A ak ju už neviete nikde zohnať, niekto mi písal, že ešte sú nejaké dve kusy nejakých knihkupectvách v Česku, tak napíšte vydavateľstvu, že máte o tú knihu záujem a možno, že bude dotlač. Naozaj napíšte im, lebo už nie sú. Takže asi tak. Ak niekto máte naozaj veľký záujem, tak ja by som vám tie knihy mohla niekedy požičať, keď mám robiť v lete nejaké pikniky alebo niečo. Ak mi samozrejme vrátite. A ak by som mala knihu ohodnotiť ešte v nejakých hviezdičkách, tak ako minula, tak by som jej dala za mňa nejaké 3 hviezdičky, ako za nejakého vegána, ktorému to už až tak veľa nedalo. Ale myslím, že táto kniha je super pre úplne začiatočníkov, ktorí potrebujú nejaké argumenty a nejaký proste podklad a samozrejme pre úplne obyčajných všežravcov, mesožravcov, biožravcov a podobných ľudí, pretože im to možno pomôže ešte trochu viac pochopiť nás ostatných vegánov, vegetariánov, aj keď sa nemusia stať jedným z nás. A napíšte mi dole do komentáru, ako knihu ste vy prečítali od Vianoc, alebo ako ste dostali na Vianoce. A vidíme sa tu znova opäť, keď budem recenzovať nejakú knihu. Ešte je tam jedna, ktorú by som mala prečítať, do ktorej sa pustím čo najskôr. A zatiaľ sa majte krásne. Čaute. Inteligencia je přitom všem jen pouhým pokusem, jednou z mnoha strategií, jak přežít. Srovnatelná s žahavými chapadly australských medúz, ješčími bodlinami či schopností medvedu prečkať drsnou zimu. Rýže setá se v rámci své strategie prežití vydala zcela odlišným směrem, urazila však ve srovnání s námi výrazne delší cestu. Ve skutečnosti však úspěch nedokazuje vůbec nic. To vám potvrdí všichni neúspešní spisovatele. Nikoho rovnež nenapadne označovať plevel za vrchol všeho stvoření jen z toho dôvodu, že všechno kolem zaplevelil. Poté, co táto slibná a perspektívní zvířata sežerou a spustoší svoj životný prostor, jednoduše vymžou, nebo dojde v nových podmienkách k radikálnemu snížení jeho stavu. Druh Homo sapiens je výnimečný snad jen tým, že ako svoj životný prostor obsadil celou planetu.